Vítajte u nového videa, dneska si niečo povieme o mambe zelenej. Ak si tu nový, nezabudni na odber a poďme na video. Mamba zelená je jedovatý had žijúci v južnej a východnej Afrike. Prvýkrát ho opísal škótsky zoológ Andrew Smith v roku 1849. Majú zelené až svetlo-žlté sfarbenie. Dorastajú do dĺžky až 2 metrov a ako je u hadov zvykom, samice sú väčšie ako samce. Majú stredne veľké oči s okrúhlymi zrničkami so zlatým okrajom a olivovými dohovkami. Vnútro úst je biele až svetlomodré a dožívajú sa 12 až 15 rokov. Ako som už spomenul, žije v južnej a východnej Afrike. Mamba zelená je stromový druh, čo logicky znamená, že prebýva hlavne na stromoch a vďaka sfarbeniu má výborné maskovanie. Jej biotop sú prevažne dažďové lesy. Zo všetkých druhov mamb je práve zelená východná najmenej jedovatá. Ale aj tak je veľmi nebezpečná. Na jedno uhryznutie môže vstreknúť až 90 mg jedu a často opakovane útočí. Jed spôsobuje závraty, nevoľnosť, sťažené dýchanie, nepravidelný srdcový tep, krče a môže viesť až k paralyzovaniu. Prvá pomoc pri uhryznutí je použitie tlakového obväzu, minimálny pohyb obete, okamžitá cesta do nemocnice a podanie protijedu. Gravidita trvá 3 mesiace a samica naklade 5 až 20 vajec. Najväčšími nepriateľmi mamby sú ľudia a dravce. A to už je pre dnešné video všetko. Ak sa ti páčilo, nezabudni na like. Ak sa ti páči kanál, tak odber. A čau.